Presne na Medzinárodný deň študentstva a zároveň v deň boja za slobodu a demokraciu 17. novembra sa krátko po 11. v aule Vysokej školy zdravotníctva a sociálnej práce svätej Alžbety Bratislava na detašovanom pracovisku blahoslavenej Sáry Šalkaházy v Rožňave uskutočnila slávnostná imatrikulácia nových vysokoškolských študentov, ktorí nastúpili na detašované pracovisko v Rožňave do prvých ročníkov v rámci študijných programov Ošetrovateľstvo a sociálna práca. V novom akademickom roku 2023-2024 sme zapísali a dnes formálne imatrikulovali 50 študentov študijného programu Ošetrovateľstvo v bakalárskom stupni vzdelávania a 29 študentov v študijnom programe Sociálna práca v bakalárskom stupni vzdelávania. Imatrikulačná ceremónia sa začala slávnostnou fanfárou, kedy už do auly prichádzali medzi študentov viacerí akademickí funkcionári, pedagógovia tunajšieho pracoviska školy. Vedúca detašovaného pracoviska, profesorka Mária Kilíková, filozofie doktor, po zložení sľubu všetkými prítomnými študentami im postupne odovzdala imatrikulačné listy, čím sa začlenili do širokej študentskej akademickej obce so všetkými právami a povinnosťami s tým súvisiacimi. Imatrikulovaným študentom želám do nového akademického roka na obdobie celého trvania trojročného štúdia v prvom rade pevné zdravie, schopnosť zosúladiť svoje povinnosti študenta s rolou rodiča, s rolou zamestnanej osoby. Želám im veľmi veľa úspechov, aby sa im darilo najmä v období skúšok a aby sme o 3 roky všetci spoločne mohli sa znova stretnúť pri príležitosti slávnostného odovzdávania diplomov už absolventom, či v študijnom programe Ošetrovateľstva alebo sociálna práca. Zložením imatrikulačného sľubu študenti prevzali na seba záväzok správať sa čestne, ctiť si akademickú pôdu a zachovávať akademické slobody, správať sa a konať tak, aby vždy šírili dobré meno svojej alma mater Vysokej školy zdravotníctva a sociálnej práce svätej Alžbety. S akými pocitmi zo slávnostnej imatrikulácie odchádzali študenti? Veľmi sa mi to páčilo. Bolo to super, perfektné. Som rád, že som tu bol. Tak v prvom rade sa chcem poďakovať, že som tu dnes mohla byť. Mám z toho veľmi dobré pocity. Z toho dôvodu, že nás to aj inšpirovalo ďalej, ako sa povie, nakoplo trošku. Bolo to veľmi pekne, všetko pripravené, takže som spokojná veľmi. Tak mne sa to veľmi páčilo, bolo to niečo nové pre mňa a chcem sa tiež poďakovať, že som tu mohla byť. Ja mám dojmy z tejto imatrikulácie veľmi dobré, som až dojatá, bolo to veľmi pekné a chcem sa touto cestou aj poďakovať, že som tu mohla byť. Poslaním sestry alebo sociálneho pracovníka je bez pochyby pomáhať tým, ktorí to práve potrebujú, byť im nevyhnutnou oporou a nádejou. Aké sú očakávania našich prvákov, nakoniec posúďte sami. Chcel som sa ďalej tiež študovať a čo najviac informácií sa ďalej dostávať z vysokej školy, tak dúfam, že ešte viac a viac budem vedieť. Cieľom, prečo som sa prihlásila, bolo najmä to, že rada pomáham ľuďom. V tejto oblasti to ide vlastne o pomoc. Myslím si, že je strašne veľa ľudí, ktorí to potrebujú. Chcem sa vlastne vzdelávať, aby som sa posunula niekde ďalej. Táto oblasť ma zaujíma, kvôli tomu som sa rozhodla študovať na tejto škole. Očakávam od tejto školy hlavne veľa nových vedomostí a tiež skúsenosti a tiež zážitkov, aby sme mali veľa. Prihlásila som sa z dôvodu toho, že už mám za sebou nejakú prax vo svojej práci a chcela by som si doplniť ešte aj viac vedomostí. Zaujíma ma táto práca a chcela by som aj z teoretickej časti niečo ešte sa dozvedieť viac.